Na výstave Danubius Gastro sa v apríli 2024 predstavila aj spoločnosť Tauris. Tá sa venuje produkcii potravín aj zo zveriny. Zverina je vhodná na všetky druhy výrobkov. Prevažne vyrábame tepelne neopracované výrobky, čiže fermentované výrobky zo zveriny, taktiež mäkké mäsové výrobky, ale vyrábame aj paštéty a taktiež aj šunku. Naše portfólium výrobkov je založené na všetkých častiach, aby sme spracovali všetky časti jednotlivých druhov zveriny, či sa jedná o diviaka, daniela, muflóna, jelenia alebo srnca. Sú to tepelne opracované výrobky, jeleň, saláma, diviak saláma, muflón saláma, takisto aj lesnícka saláma, ale aj fermentované mäsové výrobky, ako je jeleň saláma s dubákmi, jeleň saláma pikantná alebo jelení fuet, taktiež z daniela. Máme tu v portfóliu výrobkov aj klobásy, muflón klobásu, daniel klobásu, ale robíme aj na grill sortiment, to sú párky s medvedím cesnakom a taktiež pikantné párky. Výrobok, ktorý vyrábame už 8 rokov, je jelenia klobása, ktorá taktiež je vhodná na grill. Keďže je množstvo danielie zvery na Slovensku, tak sme začali vyrábať aj daniel šunku. Je to šunka najvyššej jakosti, čiže špeciál. A táto šunka je špecifická tým, že je obalená v čiernom koreni. Zverina určite patrí do slovenskej kuchyne. Šéf-kuchár Jaroslav Ertl má pre vás niekoľko dobrých rád. So zverinou sa veľmi dobre pracuje, hlavne je to dobré hodnotné mäso, ktoré má taký dietetický základ, najmenej tuku. Dneska sme použili sviečkou, s ktorou to ide veľmi rýchlo, je to minútkové mäso, ktoré sa veľmi rýchlo spracuje, je chutné, šťavnaté, to isté chrbát z daniela alebo z jelenia, je tam krátka predpríprava časová. Treba dať pozor samozrejme na to, aby sme to mäso neznehodnotili. Treba s ním pracovať tak, že radšej s nižšou teplotou ako s vyššou. Ja používam teplotu, kde si okolo 68 a 72 stupňov. Je to konfitovanie v masle. Ešte potom ďalšia metóda sous vide, kde sa ponorí sáčok do vody, samozrejme pri 68 stupňov Celzia a následne ho spracujeme, buď sa mäsko opečie, pridajú sa bylinky, dochutí sa, pridá sa dobrý podklad, dobrý demi-glace, koreňová zelenina a takto v podstate spájame tie chute slovenskými prílohami, ako sú halušky, krupoto a cvikla, zelér a tak ďalej. Všade, kde robím prílohu, pridám koreňovú zeleninu. Rád robím s krúpami, to znamená krúpy s hubami, s koreňovou zeleninou. Teraz je cesnak medvedí, v podstate s ochutito cesnakom. Rád do toho dávam nejakú kyslosť, to znamená, že tam môžeme pridať paradajky alebo výborné drvené rajčiny. Mám rád pečené zemiaky pahrebe, to je výborná príloha práve ku takémuto jeleniu alebo danielu chrbátu. Je taká ako keby kuchárska technológia, alebo keď tak poviem gríf, že tie koreniny sa dajú nahriať na sucho na panvici do 75 stupňov. Vedia sa rozdrviť mažiari, vedia sa použiť potom vlastne na to mäso. Ale sú hotové koreniace zmesi, netreba z toho robiť nejakú veľkú vedu. Ja rád používam zmesi, ktoré obsahujú, ja neviem, sušenú koreňovú zeleninu, zelérové semiačko, sušenú cibulu, sušený cesnak. Cukor je výborný, to znamená, že cukor dobre karamelizuje a pôsobí na tom mäse, aj vychucuje, keď je tam nejaká kyselinka v rámci sušených paradajkových vločiek, to je jedna z tých vecí, ktoré rád používam. Viem si v podstate sprostredkovanie zadovážiť koreniny, ktoré sú pre mňa hodnotné v rámci obsahu, hlavne s nízkym obsahom soli. Kedy osoliť zverinu pri varení? Hneď na začiatku alebo až pred dovarením? Sú kuchári, ktorí solia napríklad stejky po dokončení aj korenia a niektorí to solia hneď, ale nevidel som kuchára, ktorý by nesolil. To znamená, že tá soľ v kuchyni je určite najpoužívanejšia v rámci ako keby solenia pri technologickej príprave, ale keď je hrubozrné korenie, to rublovacie, o ktorom som spomínal, tak je dobré ho používať v určitej časti a to znamená, že na záver, aby nehorelo. To znamená, že ak nám zhorí korenie, tak aj ten steak má potom inú chuť a inakšie vyzerá, je zafarbený a tak ďalej. Mäso zo zveriny má samozrejme typickú vôňu, by som to nazval. Je to len o návyku vlastne toho konzumenta, kvôli tomu, že divina už je tu 50 000 rokov a jedla sa. A musíme v podstate priviesť našim konzumentom také nové návyky, nielen tým starším, ale aj tým mladším. Dôležité je to, že aby sme učili aj mladých ľudí, aby sa naučili na zdravé, dobré a ekologické mäso. Aby sme mali zverinu celý rok na našich pultoch, tak samozrejme čas aj zmrazujeme. Ale zmrazujeme to pri nízkych teplotách, čiže kvalita zmrazenej zveriny je vo výbornom stave. Keďže na Slovensku je predĺžená doba lovu, tak v našich
predajniach po celý rok ponúkame čerstvú zverinu. Je to viac menej výnimka, ktorú poskytujeme my a týmto si chceme prilákať našich zákazníkov a edukovať ľudí k tomu, aby zverina sa ďalej a ďalej rozširovala na jedálničky našich zákazníkov. Ako sa však ku zverine dostať, ak nie ste poľovník alebo ho nemáte v rodine? Slovenská poľovnícka komora vyvinula aplikáciu Predaj diviny, kde si môžete pozrieť, ktoré poľovnícke združenie alebo spoločnosť zverinu ponúka. Medzi takými najväčšími sú napríklad aj Mestské lesy Bratislava, Mestské lesy Košice, Vojenské lesy a majetky, Lesy Slovenskej republiky, ale aj obyčajné poľovnícke združenia, poľovnícke spoločnosti. Na tom západnom Slovensku je najväčší záujem hlavne o tú diviačiu a danieliu zver. Najviac sa v aplikácii vyskytuje hlavne jelenia zver, čo tvorí takmer 50% vlastne celkového objemu ponúknutej diviny, potom je tam tá danielia zver, diviačia a srnčia zver. V malom množstve sa vyskytuje aj muflonia zver alebo dokonca bažantia. So zverinou sa dá rovnako pracovať ako s iným mäsom, nie je to nič náročné. Práve, že zverina sa dobre snúbi so sladkými vecami, to znamená, že má rada ovocie, sladké základy, koreňovú zeleninu, ja rád robím slívkovú omáčku alebo iné ovocné omáčky, rôzne gely, čátny, to všetko, čo je na sladko, sladko-pikantno, tak to zverina má rada. Samozrejme sú tam aj kusy mäsa, ktoré sa použijú na guláše, na soté a tak ďalej, ale je to bežné spracovanie ako pri iných druhoch mäsa, len má lepšiu nutričnú hodnotu, čo som spomínal, že má najnižší obsah tuku a dietologicky sa približuje úplne najlepšie k tomu, že keď chceme mať zdravé mäso na tanieri, tak určite zverinu. Niektorí konzumenti zverine menej dôverujú. Ich obavy možno odstráni výrobný riaditeľ jedného z významných spracovateľov tohto mäsa na Slovensku. Každý kus, ktorý príde k nám do výroby, je veterinárne vyšetrený a nemáme strach z následkov. Táto zverina je v 100% stave. Vyrábame výrobky, ktoré sú určené aj na grilovanie. Je to taktiež taká novinka, divinové klobásky, divinové párky, ktoré vyrábame, sú veľmi chutné a dochutené. Máme to niekoľko druhov týchto klobás, aj párkov, ktoré momentálne zažívajú taký boom, by som povedal, na Slovensku a sú vyhľadávané. Vidíme v tom budúcnosť, aby na Slovensku z našej slovenskej diviny sme ponúkli vynikajúce produkty, ktoré verím tomu, že do budúcna bude poznať každá jedna rodina.